Jirko, prosím ťa, nechoď. Čo tu budem bez teba robiť? Svetlanka, veď ešte pred chvíľou si ma posílala do väzenia. Ale keď to tak strašne bolí. Dosť, že máš prácu s tami troma. Tak vieš, že to robím rada, kvôli tebe. Život by bol viac než sens. Čo robíš? Vy ak ten štrajk prekazíte, povýšenie vás určite nemíš. Život dostane mi infarkt a zomieram. Hranica. V piatok o 20:35 na Jojke.